Čaká nás 5. veľkonočná nedeľa, ktorá prináša, by som povedal, dva také inšpiratívne momenty, také odkazy, ktoré by som chcel v krátkosti spomenúť. Hlavne teda prvý, v druhom čítaní, hovorí sa o tom, že Boží stánok je medzi ľuďmi. Boh medzi nami. Uvažoval som nad takým konkrétnym priblížením sa Boha k nám, ako je medzi nami prítomný. Tak v prvom rade v Božom slove. Božie slovo je pre nás cesta, ktorou sa dostávame bližšie k nemu. To je informácia, čo máme robiť, ako máme žiť, ako máme vnímať situáciu okolo seba, ako máme vnímať Boha, jeho samého, ako máme vnímať ľudí. Potom je medzi nami prítomný v Eucharistii, to je úžasná prítomnosť, ktorá je pre nás životne dôležitá a to je v podstate, by som povedal, energia, ktorú potrebujeme k tomu, aby sme dokázali prísť k Bohu. Bez nej sme prázdni, sme slabí, sme dosť slabí. Ďalšou prítomnosťou Boha medzi nami sú ľudia. A na toto nadväzuje potom aj myšlienka pána Ježiša v Evanjeliu, keď hovorí o láske. Vnímať Boha v ľuďoch je pre nás zasa dôležitá vec, aby sme dokázali vôbec prísť k Bohu. Nikto nedokáže prísť k Bohu, ak obíde človeka. Veľa podobenstiev pán Ježiš použil práve na margo tejto témy alebo tejto myšlienky. Napríklad, keď spomína toho prepadnutého na ceste do Jericha, ktorého sa ujal iba Samaritán, nikto druhý. Ani kňaz, ani levita, ani nejaký hodnostár židovského národa, ale iba Samaritán, cudzinec. Keď sa hovorí o láske, teda o tom hlavnom prikázaní Boha, ktoré nám ponúka, tak musíme si uvedomiť jednu základnú vec. Aby sme Boha spoznávali, som spomínal, že potrebujeme toho blížneho, a v jednom takom vyjadrení Božom sa dozvedáme, že blížneho človeka môže milovať skutkom a pravdou. Skutkom to celkom chápeme, že robiť niekomu dobre, proste urobiť nejaké dobré skutky, vyjsť mu v ústrety, pomôcť mu, keď potrebuje, byť mu na blízku, ale to milovanie pravdou je už také málo známe alebo málo preferované, málo sa o ňom hovorí a pritom je to možno niekedy ešte veľmi dôležitejšie ako to milovanie skutkom. Povedať niekomu pravdu vtedy, keď to potrebuje, keď to je niekedy náročné, ťažké alebo neatraktívne, to je naozaj veľmi náročná vec a nie je ľahká. Teda, hej, nejde to nejak samostatne, spontánne, automaticky. Lásku dokázať k tomu druhému tým, že pozri, záleží mi na tebe, chcem, aby si vedel, čo je správne, zariať sa podľa seba, povedať mu pravdu. Aj keď mu je nepríjemná, aj keď možno stratíme nejaké sympatie u toho človeka práve týmto vyjadrením pravdy. Takto vnímam Boží stánok medzi nami. V Božom slove, ktoré je pre nás cestou, v Eucharistii, ktorá je energiou, ktorá je prostriedkom, aby sme dosiahli svoj cieľ, a potom v blížnom, v ľuďoch, ktorých nám Boh posiela, aby sme rástli v láske. Nielen skutkom, ale aj pravdou.